Dobrý deň, sledujete správy študentskej televízie ITčko. V priestoroch Žilinskej univerzity sa konali už rôzne podujatia. Pre študentov tu boli tentokrát pootvorené dvere do sveta podnikania. V rámci celého programu sa uskutočnila aj akcia Best Guest a nechýbal ani veľtrh záverečných prác. O tom, že sa z vás môžu stať úspešní podnikatelia, z prednášok Best Guest už vieme dávnejšie. Tentokrát navštívil Žilinskú univerzitu Milan Dubec, zakladateľ firmy AZ. Ako sa hovorí, je dôležité, aby sme sa v podnikaní sústredili iba na jednu vec. Úplne bez rizika môžete vyskúšať všetky svoje nápady a máte na to 5 rokov a tých 5 rokov vám bude stačiť. Prednáška bola spojená s veľtrhom diplomových prác. Tiež ste sa mohli zúčastniť na seminári o podnikaní. Viac o akcii nám povie organizátor. A Best Guest je séria prednášok, kde chodia vlastne podnikatelia úspešní a rozprávajú študentom svoje príbehy, prečo to robili, ako to robili a podobne. Čiže to je také, kedy sa snažíme nalomiť toho študenta a ukázať mu, že pozri, takíto ľudia sú a ty nemusíš byť ich zamestnancom, ale ty môžeš byť taký istý alebo môžeš byť ešte lepší. Je orientovaná vlastne ako také PR podnikaniu, a to znamená, snažíme sa študentov informovať o tom, čo je podnikanie, a doniesť im zaujímavých ľudí, ktorí o tom dokážu povedať a dať viac informácií, aby sa vedeli zodpovedne rozhodnúť, lebo tá doba štúdia je ideálna doba na to, aby sa to podnikanie odskúšalo, lebo keď školu skončíte a ste piatak a potrebujete zrazu zarábať peniaze, tak to už nie je tá vhodná doba. Keď ste nestihli akciu, nezúfajte. Séria Best Guest pokračuje ďalej. Stačí sledovať Facebook alebo mať otvorené oči. Pre ITčko Lucia Pekárová a Erika Dercová. Máte radi strelené nápady a bláznivé súťaže? Tak ste určite nemali chýbať v Stredu na Hlinách. Konal sa tam už 3. ročník akcie Grand Prix Hliny. Okrem samotných pretekov nákupných košíkov sa jednotlivé týmy prezentovali aj bláznivými kostýmami. Tento rok malo medzi zúčastnenými svojich zástupcov aj ITčko. Všetci ľudia, čo majú radi adrenalín, nechýba im odvaha a majú súťaživého ducha, nechýbali 4. mája na Hlinách. Tohtoročné Grand Prix Hliny 2011 je to 3. ročník závodov v nákupných košíkoch. Ide o také adrenalinové preteky študentov, ktorí sa chcú tak zviditeľniť na internátoch a nevysadávať len doma na izbách, ale prísť sa zabaviť, zasúťažiť. Táto akcia ukázala, že nákupné košíky nemusia slúžiť len na vozenie nákupov. Študenti alias tovar trochu viac zničili kolieska vozíkov, ale nejedným pádom pobavili divákov. Súťažné týmy mohli vytvoriť akýkoľvek študenti, ktorých počet bol minimálne 2. Zmena oproti minulým rokom nastala v architektúre jazdnej dráhy a v účasti ITčka, na výkon ktorého sa práve pozeráte. Súťaž o najlepší outfit vyhrali partizáni, ktorí síce vypadli zavčasu, ale aj v tom našli pozitíva. Vypadli sme síce v prvom kole, ale je to fajn. Aspoň môžeme sa občerstviť. Vypadnuté týmy sa postupne pridávali k divákom a neostávalo im nič iné, ako fandiť lepším. Nákupné košíky tu budú aj na budúci rok a za ITčko sľubujeme, že dovtedy potrénujeme a víťazstvo bude naše. Začiatok mája sa musí každopádne poriadne osláviť. Namiesto pochodov mestom na 1. mája či tradícií boskávania pod rozkvitnutou čerešňou sa dnes oslavuje trocha inak. Pýtate sa ako? No predsa na Maja lesy. Každoročne v máji sa priestor pri internátoch na Hlinách zaplní množstvom ľudí. Dôvod je jednoduchý. Študenti totiž vždy vedia, kde je dobrá zábava a kde to žije. No predsa na Maja lese. V tomto ročníku medzi najväčšie lákadlá patrili skupiny Vidiek a Gladiátor. Musím povedať, že Maja lesy študentské patria medzi moje absolútne lahôdky, pretože fakt, že cítime na koncertoch mladú krv a proste, že ľudia sa vedia baviť perfektne, študenti to proste vedia rozbaliť a vždy radi chodíme na Maja lesy. Skupina Gladiátor to rozbalila naplno. Publikum zabavili aj staršími skladbami. Ten rok oslavujeme 20 rokov. Tak vlastne k tomu prispôsobujeme aj program, ktorý budeme hrať na letných festivaloch. Vyťahujeme staršie pesničky a dnes sme hrali veci ako In Your Head Slovenska, ktoré sme už nehrávali dlhšie. Takže budú tam aj pesničky, ktoré zmapujú celých tých 20 rokov. Za celým festivalom sa skrývalo množstvo práce. Veľa nervov a určite aj faktúr za telefón.
Medzi najdôležitejšie úlohy však určite patrilo vybaviť kapely. Niektoré kapely priam vyhľadávajú takéto študentské festivaly a niektoré nie, že sú ochotné, ale sú radi, keď sú pozvané a ostatní potrebujú byť zaplatení samozrejme. A aké kapely ste mohli vidieť naživo 5. mája v Žiline? Momentálne v pozadí nám beží Billy Barman, tento rok veľmi slávny a veľmi populárny. A ďalej po Billy Barmanovi bude kapela Gladiátor a potom ako posledná kapela bude Vidiek. A predtým bol Robo Mikla, ktorý urobil taký warm-up celkom dobrý. A predtým bola Chimera, žilinská kapela a Sunny Days. Takže celkom dobré kapelky si myslím. Novinkou na tomto ročníku bol Electrostage, ktorý sa nachádzal oproti hlavnému pódiu. Ako si spokojný s účasťou, hlavne tu v okolí stage, na ktorom si hral? Čaute, vitajte tu. Podľa mňa je to úplne skvelá atmosféra. Ďakujem Rapešu na hlinách. Dobrá organizácia, super. Tento rok to vyšlo. Paráda. Zahral som si skvelé. Sami zhodnote. 100 ľudí tancuje, úplne skvelé. Fantázia. Dobré kočky sú tu, akože oplatí sa prísť aj budúci rok. Prvýkrát sa Majalesu v Žiline zúčastnila aj skupina Billy Barman. Bezprostredne po vystúpení sme sa ich pýtali, aký majú dojem. Fantastickí ľudia, veľa piva, veľa detí, veľa starcov, veľa študentov, Robo Mikla. Čo ti poviem? Fantastické. Táto kapela prežíva v súčasnosti svetlé obdobie. Do povedomia sa dostali hlavne po zisku ceny za najlepší album. Určite nás to aj zaväzuje k tomu, aby sme spravili ďalej niečo nové a nejaký dobrý, proste kvalitný materiál, ktorý by bol minimálne tak dobrý, aj keď my dúfam, že bude ešte lepší. A je to určite veľká vec. Tešíme sa. Okrem kapiel sa študenti mohli zapojiť aj do rôznych súťaží. Zúčastnených však najviac potešilo počasie. Tradičný dážď totiž nedorazil. Aj keď sa niektorí sťažovali na zimu, na toto boli kapely, aby ich poriadne rozohriali. To sa im aj podarilo. Aj na Majalese bolo cítiť, že Slovensko žije hokejom. Povzbudzujúce pokriky sa len tak valili z publika. Túto snahu iba podporila hokejová hymna skupiny Gladiátor. Oslovili nás vlastne Slovenský zväz ľadového hokeja, čiže spravíme niečo pre hokejistov. Samozrejme sme to premysleli a bol to výborný nápad, takže sme si len premysleli, ako by to mohlo znieť. A sme radi, že sme súčasťou týchto majstrovstiev, pretože sú prvé na Slovensku. A sme radi, že sme mohli prispieť pesničkou. Sme v podstate taký jeden fanúšik na štadióne. Je ich tam strašne veľa a tým, že si spievajú tú pesničku, tak sme súčasťou toho a tomu sa veľmi tešíme. Už nám nezostáva nič iné, len sa teším na budúci ročník. Či už na Majales alebo hokejový šampionát. Keďže sa tento rok už semester končí, toto boli posledné správy zo študentskej televízie ITčko. Tešíme sa na vás opäť na jeseň. Dovidenia. Nedostal si intrak? Nevadí, aj pre teba je tu študentská ubytovňa Rocky Trade 5 minút od centra mesta. Ubytuj sa na 2, 3 alebo 4-postelových izbách s telkou, netom a vlastnou kúpeľňou. Pre každého je tu veľká kuchyňa, bar a letná terasa. Rezervuj si svoju izbu už dnes na rockytrade.sk.